Pán poslanec Moníko, chcem pochváliť za vystúpenie. Vidno, že ste si to dobre naštudovali a vystihli ste najpodstatnejšie veci v tomto zákone. Vidno to aj na rozdiel od človeka, ktorý vás pred chvíľkou kritizoval, ktorý v podstate tu obhajuje šmejdov a zároveň kritizuje exekútorov, ktorí prechádzajú samostatnou vnútornou obnovou a chcú sa zbaviť čiernych oviec, o ktorých teda aj médiá píšu. Je fakt zaujímavé, že vyjadruje sa tu človek v tomto parlamente, ktorý zbohatol na predaj alkoholu mladistvím ako takým. Samé médiá na to poukázali a nebudem hovoriť o jeho čudných praktikách, akým spôsobom sa niekto, čo tu kritizuje... Pán poslanec, ukludnite sa, prosím vás, a pán poslanec Martvoň, reagujte na predrečníka. Pán poslanec Muňko, správne ste to zhodnotili, slávne ste to zhodnotili a ďakujem. Tu sa mi pozerajte do očí. Tu sa mi pozerajte do očí. Pán poslanec. Pozerajte sa mi do očí.